No, šup, šup, Marianko, pekne tá ďal to. Sem sa už asi nedostaneš. Ale Zuzá, pustite ma ešte nutie, korva. Ja som si tam zabudol prezúky a desiatu tam máme ešte v lavici. Bude to tam smrdeť, pustite ma naposledy ešte. Ho, nemáš vymýšľať, Magianko. A tie veci ti dá upratovačka pri zanom chode, potom ju tam počkaj. Nie si poslanec, poď pekne teda to za mnou, ťa vyprevadím a viac než ťa tu nevidím. Korva, Igor, nejeduj ma. Ty chňapne s tým hasičakom po chrbtine. Ťa prehniak paragraf. Pusti ma ešte nuter, chcem sa rozlúčiť s kamarátmi a zobrať si veci, ešte tam mám nejaké. Jaký kamaráti? Jak ty nemáš už žiadnych kamarátov? Najlepší tvoj kamarát som bol ja. Ty sa nevyražaj, poď pekne radiaľ to za mnou. Už tam nikdy nepôjdeš ako poslanec. Korva Igor, ty si zakerak. Všetko sa ti v živote vráti, pamätaj si, aj ty Zuza. Nerobte si z toho predel. Všetko sa vám vráti, vy tu tiež nebudete večne. No ale my si to pripravíme, aby sme tu večne boli. Takže šup, šup, tadiaľ to pekne. Nebudeš sa ty tu už viacej ukazovať, Marianko. Tam ťahaj do prdele, skade si prišol. Však počkaj, Zuzá, neboj sa, aj na teba dojde. Nevím kedy. Ja sa potom zdekuješ, tadiaľ to. Skladková princezna. To sme teda vyhrali. To máme teda hlavu štátu. Knedličku nakysnutú. No ale toto si už prehnal. Ďalšie trestné oznámenie pôjde na teba, kurva. Za čo? No prči sa, ja som tie právnické výrazy úplne zabudla. Pôjde na teba trestné oznámenie za... Ja si to naštudujem. No to by si si mala viacej toho naštudovať. Nič sa nemení na tom, že už tu nebudeš. No šup, padaj. No poď už badaj, nekeca okolo toho. Korva, pustite ma, ešte tam mám veci, hovorím, prezúky, desiatu vávici. Jakú desiatu, čo to trepeš, ak si chodil vyžierať parlamentný bufet? Ja to už ani tam nebudem môcť chodiť. No nie, čo by si tam robil, keď si není poslanec? Korva, však ja budem furt hladný. Ja sa tam ešte ako dostanem, tak tam dobre vareli. Majú, už nevymýšľaj, potadial to pekne za mnou, vyprevádim ťa. Viac nech ťa tu nevidíme. Ale si rob zo mňa prdel. Tento bordel, čo sa tu deje v tejto vláde, v tomto parlamente, to nás skončí a potom sa bude smiať, ja však uvidíte. Teda si robíte z toho piču, ale počkajte, vyčkaj času. Ty pôjdeš a ty pôjdeš tiež. Za chvíľu sa to vyčistí od týchto špinavcov. Ľudia sa o to sami postarajú, už sa im oči otvárajú, nebojte sa nič. No už nekeca, tieto tvoje preslovy ma už nebavia, šup, šup. No poj, Marian, už mi ťa je ľúto. Ha, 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 ha. Sme sa priebani. Debil.